Tohtoročné oslavy sviatku svätých Cyrila a Metoda opäť vyvolali rozruch. Dôvodom sú tentoraz najmä náklady a fakt, že verejnosť sa na podujatie vôbec nedostane. Oslavy sa uskutočnili 5. júla na hrade Devín. Zúčastnia sa ich iba najvyšší štátni predstavitelia a pozvaní hostia. Bežní ľudia si ich budú môcť pozrieť len prostredníctvom priameho prenosu v STVR alebo na sociálnych sieťach úradu vlády. Za technické a produkčné zabezpečenie gala večera zaplatí úrad vlády takmer 241 000 eur. Opozičná strana SAS však tvrdí, že celkové náklady môžu presiahnuť 320 000 eur a preto podala podnet na Najvyšší kontrolný úrad. Predseda SAS Branislav Gröling žiada preveriť, či boli peniaze daňových poplatníkov použité hospodárne, efektívne a v súlade so zákonom. Kontrola by sa mala zamerať na výber dodávateľov, verejné obstarávanie aj všetky zmluvy a faktúry spojené s organizáciou osláv. Na kritiku reagoval minister obrany Robert Kaliňák. Podľa neho vláda tento rok zvolila menší formát práve preto, že minuloročné oslavy boli kritizované ako príliš drahé a veľkolepé. Dodal, že náklady sú primerané, keďže celé podujatie bude vysielané naživo a podľa neho je dôležitejší odkaz osláv než prítomnosť divákov na mieste. Pre porovnanie, minuloročné oslavy stáli približne 750 000 eur a boli otvorené aj pre verejnosť. Súčasťou programu boli rôzne atrakcie, propagačné predmety a dokonca aj pečený bík pre návštevníkov. Výdavky tento rok kritizuje aj poslankyňa Veronika Remišová. Podľa nej nie je vhodné míňať 100 000 eur na oslavy v čase, keď vláda hovorí o potrebe šetriť verejné financie. Čo si o tom myslíte vy? Sú takéto výdavky primerané, alebo by sa dali peniaze využiť lepšie? Napíšte svoj názov do komentárov. Ďakujem za pozretie. Ak sa ti video páčilo, nezabudni dať like a odber.